Halo, čaute, čaute. Ide. Takže momentálne video, v každom prípade čaute, čaute, ja som Jardo, ale som sa pri ďalšom videu. Takže v každom prípade stala sa nepríjemnosť, ktorú proste musím momentálne riešiť, a to je, že na Facebooku vlastne vybehlo veľká informácia, ktorá dosť poškozuje moje meno. V každom prípade niekto sa mi nabúral na Facebook a vlastne tam niečo nahodil, čo by tam v podstate nemalo byť. V každom prípade už som robil opatrenia, takže vlastne zmena hesla, dvojité overenie, aj keď to v podstate tomu moc neverím, lebo dá sa to obísť, takže asi tak. V každom prípade za vzniknutú situáciu sa každému ospravedlňujem. Takže mrzí ma to, že sa to vôbec stalo, ale proste aj kolegovi proste ukradli proste Facebookový účet, takže nevedel sa dostať na Facebook. Takisto proste aj na Steam proste, aj máte tam aj dvojité overenie, takže vlastne aj tam sa to dá spraviť. Mali dvojité overenie, prišli o účet, takže dá sa to obísť. Dokonca aj mne už minimálne 5 krát vlastne chceli ukradnúť účet. Na Discord mi napísali v angličtine, že či je toto konto moje. Dali mi aj moju fotku, všetko. A že tento účet je kradnutý, pritom je to môj vlastný účet. Takže už minimálne 5 krát mi to chceli ukradnúť. A skúšajú to tým spôsobom, že musíte sa prihlásiť a napísať sem a sem. Hej. Takže vy keď to spravíte, že prihlásite sa, dáte svoje prihlásovacie údaje, v tom momente oni to vidia, takže vám ten účet ukradnú. Takže bacha na toto. Dvojité overenie, neverím tomu, pretože na Steame vlastne mali dvojité overenie aj cez mobil, aj cez toto, aj napriek tomu vlastne im účet ukradli, takže to je tiež také. No a v každom prípade dá sa ten, čo vlastne chce ukradnúť účet, alebo sa chce niekomu napojiť na počítač, na mobil, na čokoľvek proste. Ten, kto naozaj tvrdo na to ide, tak vlastne sa tam dostane za každú cenu, lebo sú na to programy, ktoré pomáhajú vlastne k tomuto, aby sa tam vôbec dostali. Takže nie je to problém. Len prísť na to, ako to funguje. Hej. Takže poznám niektorých ľudí, ktorí to proste vedia dostať sa. Hej. Nebudem proste menovať. Takisto ako používanie mojho materiálu vlastne pre svojich vlastných divákov a potom sa na tom zabávať, hej, zosmiešňovať ma, hej. To je normálne, proste útoky na mňa sú každú chvíľu, takže to je. Niektorí youtuberi to vlastne poznali, napríklad ja na Twitchi tam vlastne a niektorí dokonca prišli o svoj účet na Twitchi, takže to museli zdlhavým spôsobom sa k tomu dopracovať, aby sa vlastne k svojmu účtu zase dostali naspäť. Takže to je normálne toto. Takže ja s tým počítam, že toto nebolo posledný raz a proste, že ešte budú ďalšie veci, ktoré budú. Takže toto. Potom sú tu ďalšia skupina ľudí, ktorí akože ja mám stále voľakých neprajníkov, proste videli ste v mojich videách, napríklad ETS-ko, chcú si so mnou zahrať, začínajú ma vybúravať, hej, takže na live streame, že proste sa zabávajú na tom, že ma vybúrajú s kamionmi, hej, takže sú neprajníci okolo mňa stále. A ja už som dosť dlho na YouTube, takže niektorí ľudia ma dosť poznajú, takže vedia. Takže sú niektorí ľudia, ktorí naozaj to neprajú, a sú ľudia, ktorí proste sa ešte na tom aj zabávajú tým spôsobom, že si nahadzujú moje fotky si nahádzajú na svoje profily a vlastne hrajú sa na mňa. Toto je u mňa proste bežné, toto tu, že čo sa okolo mňa deje, takže každú chvíľu musím niečo riešiť. Viete to, že proste keď bol Truckbook, dostali sa mu na môj účet na Truckbook a vlastne ukradli mi firmu. Takže tam bol vtedy niekto iný a pritom nechápem akým spôsobom, dobre, ale proste v firme som sa dostal naspäť. Takže zmenil som hneď automatické heslo, zmenil som všetky ochranu, čo je tam okolo toho, a v kuse meniť hesla. Jediné, čo vám pomôže, tak nepravidelne v kuse meniť hesla. To je jediné, čo vám pomôže proste. Takže niektorí ľudia, ktorí sa hrajú na mňa, alebo kľudne vám môžem ukázať aj fotky, napríklad dospomínaná kauza, hej, tak to pozerá moje videá, tak proste vie, Marko SVK, hej.
Takže hej, to bola kauza, ale hovorím, to bolo už trošku dávnejšie, takže rok, dva dozadu. Takže hej, sú ľudia, ktorí sa na mňa hrajú a používajú moje fotky. Takže občas ich uvidíte na internete. A pritom nie som to aj ja, napríklad tu máte normálne jeho Steam účet, napríklad, hej. Tu máte ďalšieho, ktorý vlastne tiež sa hral na mňa, tiež to používal moje fotky. Hej, a tuto je ďalší. Dokonca máte tu ešte aj jeho účet. Hej, takže moje fotky lietajú po internete, že až, takže kopec ľudí sa hrá na mňa. Hej, používajú moje fotky. Takže už. Ale tak nespravíte s tým, neviem, viete akurát nick a viete akurát toto tu, tak proste. Dokonca ešte aj človek, ktorého poznám a je dosť blízko, takže ale tak dokonca Ivko, Juko, tak Juko 96, tak potom som maximálne napísal, že o čo mu vlastne ide. Takže tiež používal moju fotku, ale ten pravdepodobne je v kontakte ešte s Markom, takže hej. Lebo som ho párkrát videl na jeho streame na Twitchi, takže. No, takže asi tak, no. Hovorím, ja proste nechcem robiť z toho zbytočnú veľkú kauzu, ale proste sú ľudia, ktorí sú proste mi neprajú a vlastne hrajú sa na mňa a vždycky vymyslia niečo, aby proste mi uškodili. Hej. A keby sa vám ešte ukázal na YouTube, tak je ich tam dosť proste, ktorí tam vypisujú kaďaké voloviny. Ja vám to keď tak môžem ukázať ešte. Keď sa tam dostanem, hneď si to nastavím. A ja vám ukážem proste tí, že je ich dosť tých ľudí, ktorí tam chcú vlastne poškodzovať. A dáme toto nastavenie a poviem komunita a proste tuto je to, že tak to vám to ukážem. Počka, takto a toto natiahneme. Dá sa to natiahnuť? Nedá sa to natiahnuť. Takže vám to týmto spôsobom ukážem vlastne, hej. Takže tu sú ľudia vlastne, ktorí proste, hej, vypisujú voloviny. Je ich tam dosť, tak proste toto tu sú tam nahádzani a vypisujú, dokonca majú aj moje niky, takže hej, hrajú sa na mňa. Takže je to normálne proste toto tu, hej. Neviem, či to, niektorí toho možno, že majú menej, niektorí toho majú viac proste, ale je to v kuse niečo a už ma to prestáva baviť proste v kuse niečo riešiť takýmto spôsobom, takže jo. Takže hej, hrajú sa na mňa a za mým chrbtom robia kaďaké veci, ktoré by mi teoreticky uškodili. No. Dobre, boli kaďaké kauzy, takže hovorím, že keď doma pozerá dlhšie, takže proste vie, čo sa deje, takže nebudem to proste rozoberať konkrétne, viete asi, na čo myslím, takže posledne, čo sa stalo, taká väčšia kauza, takže hej, možno, že sú tam nejakí neprajníci, neviem, absolútne neviem, takže dúfam, že ja neviem, proste musím počítať s tým, že zase niekto niečo s niečím vybehne a proste zase niečo proste bude proti mne. Takže hovorím, keď náhodou chcete, proste aby som skončil, není problém, dajte mi vedieť, že nemám tu čo robiť, proste mám skončiť s YouTubeom, dajte mi vedieť, ja to proste hotovo ukončím, nemám problém s tým, hej. Ja hovorím, robím len to, čo ma baví proste. V každom prípade to by bolo táto kauza a vlastne viete, že proste v poslednej dobe som mal problémy s volantom, takže teraz ideme na tú menšiu nepríjemnú situáciu. Takže hej, volant som rozobral, volant sa mi rozpadol, volant sa nedal poskladať, hej. Takže v každom prípade vám ukážem fotky. Jo, takto to vypadá, keď som rozobral volant, hej. Takže tieto malé čiastočky, čo sú, to sú všetko odlomené a ulomené a proste to, čo tam malo vlastne držať ten volant, tak toto sa mi celé rozsypalo. Proste vysypal som z toho ten bordel. Ale po 3 rokoch, čo som hral kadejaké tie veci, tak proste kadejaké tie hry VRCčko a Dirt 2.0 a preteky a všetko možné. Euro Truck Simulator, America Truck Simulator a všetko na volante, farming. Všetky toto nastavenia proste. Všetko väčšinou na volante a v každom prípade mal som to okolo 3 roky a už keď sa nastavoval pri zapínaní počítaču, ono to, jak to prišlo na koniec, tak to nenormálne, tak seklo proste úplne. Takže tamto už proste pravdepodobne už otrhlo šrouby a proste bolo to počuť aj cez stenu, takže dosť nepríjemné proste, no. Takže tak to bolo a tuto to môžete vidieť, keď si všimnete normálne otrhnuté šrouby, hej.
To je akurát predná časť, tu je vlastne dole volant, tu sú tie motorčeky a toto je vlastne odtrhnuté šrouby, sú tam normálne, že po 3 rokoch, tuto je tiež, myslím, že niečo odtrhnuté. Tuto je vlastne táto zaklopka, čo vlastne ide sem, som sa povedal, takže hej. Hej, po 3 rokoch som rozbil totálne volant, takže hej, možno, že sa dá poskladať, no aj keď neviem akým spôsobom, proste. Tu je napríklad tá lišta, čo má také ozubené kolieska a to ide vlastne sem a tým vlastne sa posúva ten volant, hej. Takže cez to ozubné kolieska sa to vlastne posúva tých 900 stupňov, no. No takže a toto je trošku bližšie, takže môžete si všimnúť vlastne tie odtrhnuté šrúby. V každom prípade už sa vlastne pracuje na tom, aby bol nový volant, takže uvidíme, kedy príde. No a hovorím, pokiaľ nebude vlastne volant, tak vlastne dovtedy sa mi nechce ani vlastne ťahať live streamy, čo je ďalšia vec, že začína byť čím ďalej menej a menej vlastne ľudí na streame. Takže kvôli veľkým 5 ľuďom, ktorí sa tam vystriedujú 6, tak proste ja neviem, že som tam mal brutálne veľa ľudí, ale proste čím ďalej je tam menej a menej zhliadnutí, vidím to proste na tých videách, tak na tých live streamoch, takže proste pravdepodobne asi vás to nebaví, takže pravdepodobne prejdem na videá s tým pádom, že môžem tam nastrihať videá a vlastne vložiť tam kaďaké fotky, doplňať tie videá niečím zaujímavejším, takže testovať módy alebo ja neviem, v každom prípade niečo vymyslím, takže budem tlačiť teraz momentálne videa, aj keď to bude menej zhliadnutí, ale budem sa snažiť videa tlačiť častejšie. Takže asi tak. No a čo som vám ešte chcel ukázať? Ešte viem, že som chcel ešte niečo, volant, čo tu mám, ne? Teraz momentálne, ktorý volant vlastne používam, len keď sa dopracujem k tým fotkám. Teraz neviem, kde som si ich dal. To je na tomto najlepšie, hej. Mám tamto GTčko, hej, teraz od Logitechu. Akože dá sa, ale proste, není to práve orechové. Počkaj, myslím, že to mám vo fotkách, tam som to nazval. Sa v každom prípade k tomu dopracujem a vám to ukážem, jak to vypadá. Ešte, že mám tých fotiek kopec. Neviem, kde to mám, hej. Neviem, nemám ani šajnu, kde som to dal, hej. Viem, že som to dával. A počkaj, neviem, či náhodou tu na začiatku. No neviem, kde som tam dával. V každom prípade, ja vám to tam vložím do videa a môžem vám ukázať aspoň ten Lubinov, hej. Toto je Lubinov volant, ale ja mám tento istý volant proste, hej. Takže zatiaľ momentálne idem na ňom. V každom prípade volant dá sa, ten je v pohode, aj keď tam má trošku menej tlačítok, ale pedále tie sú proste také, že nemá to žiadnu spätnú odozvu, takže na farming to stačí, aby som to chcel pôvodne na farming, takže tam by to úplne stačilo. V každom prípade, čo sa týka VRCčka, Eurotracku, America Truck Simulatoru a pretekových hier, tam treba proste úplne iný volant a úplne lepší, takže uvidíme v každom prípade, kedy príde, som zvedavý a malo by to byť lepšie, luxusnejšie, niektorí ľudia už vedia, aký volant vlastne si zoženiem a mení sa aj značka, takže rozhodne to nebude už Logitech volant, hej. Takže mením značku a uvidíme, porovnáme to, aj keď to je o dve kategórie vyššia trieda, takže minimálne o dve kategórie, takže bude to proste luxusnejší volant, takže uvidíme, no. V každom prípade som zvedavý, keď dojde a potom vám pošlem info, keď tak. Dám vám vedieť, že po prípade dám vám veľké fotky a uvidíte, že zmením vlastne volant a uvidíme, jak to na tom pôjde, aj. Takže vyhazujeme si fotky, tak neviem absolútne, kde som to dal a v každom prípade vám môžem povedať, že už zberateľka došla a neviem, či náhodou toto nie sú oni, hej. Jo, takže už vidíte, že proste mám ten GTčkový volant dole, hej. Aj s tou prevodovkou, tá prevodovka, bohvie ako mi teraz momentálne nejde. V každom prípade zberateľka mi došla, hej. Takže už ju konečne je. Dneska mám doma.
Takže, čo je dneska 17., takže konečne mám doma a potešilo, že tam mám na krabici Kejsa, nemám tam Zetora, takže mám tam Kejsa na krabici a maják funguje, takže krásne bliká normálne a keď tak, tam vám môžem ukázať ešte aj video, takže normálne funguje v pohode. Takže bliká takisto. Zberateľku vám predstavovať nebude, maximálne keď budete mať o to záujem. Takže zberateľku vám ukazovať nebudem. V každom prípade videli ste to u niekoľkých youtuberov, čo tam všetko je, takže ja vám môžem povedať, že sú tam všetky mapy, sú tam všetky tie nálepky, ktoré tam boli, firmy sú tam a je tam vlastne normálne CDčko, alebo čo tam je, DVDčko? Asi DVDčko, ne? Proste je tam hra, celý normálne, normálne hra. Ja vám to keď tak môžem ukázať, hej. Mám mu akurát po ruke, takže hej. Mám ju, jo, aby ste videli. Takže je tam aj hra a vlastne budeme hrať potom na Vianoce. Na Vianoce budeme hrať, možno že by mal byť live stream, uvidíme ešte, ako to bude dovtedy. V každom prípade budeme hrať o ten kľúč na Farming Simulator 22, budeme hrať súťaž. Takže o ten kľúč a v podstate ešte uvidíme, ako to spravíme, ale nebude sa, hlavná podmienka je to, ten, ktorý už má 22, tak už sa nemôže zúčastniť, hej. Takže viem o niektorých ľuďoch, ktorí už proste špekulujú a vlastne majú 22, chcú sa zúčastniť ešte súťažen o ďalší kľúč, vlastne 22 a hneď, aby ho mohli predať. Nie, ja proste chcem, aby ten človek, ktorý získa ten kľúč, tak vlastne bol rád, že ho má a vlastne užíval si tú hru. Ja nechcem proste, aby niekto, veľkí špekulanti proste boli na to, že získať kľúč a momentálne ho predať, hej, a ešte aj na ňom zarobiť. Ja proste zaplatil som za to a mne nerobí problém proste to, voľakomu darovať kľúč, keď mám voľaký navyše, takže ja nemám s tým problém. Ja mám proste robotu, ktorá mi proste nahradí všetky tie moje výdaje, proste toto tu, čo si ja môžem dovoliť. Není to bohvie čo, ale stačí mi to, v každom prípade a kvôli tomu aj akože nehovorím vám, že podporte ma vo veľkom a dávajte mi peniaze alebo čo, že nie, ja proste nepotrebujem, ja to čo potrebujem, tak to ja si vystačím, keď chcete akože dobrovoľne, poteší ma to rozhodne, ale hovorím, ja nepotrebujem, pretože peniaze mám, viete ako som na tom, poznáte ako žijem proste. Že ja nechodím ani chlastať, nechodím piť, nechodím von, nechodím nikde, takže vlastne nemám v podstate kde míňať peniaze, tak väčšinou som tuto za počítačom, tak takže asi tak, no. Dobre, takže hovorím, na Vianoce by sme spravili o ten kľúč súťaž, uvidím, podmienky vám dám minimálne týždeň dopredu, takže uvidíme, no. Takže tak, jo. A hovorím, teraz by sme sa mohli hodiť aj na Car Mechanic Simulator 22, aby sme to vlastne doklepali, takže niečo príjemnejším, takže jedno spojiť jedno s druhým, takže hovorím, minule som už tak pripravoval hru, no a dal som tam dve auta, takže by sme si to zapli, Car Mechanic, takže ideme na to. V každom prípade auta mám rozobraté, mám tam vlastne pripravené, vyzvárané, súčiastky mám nakúpené, takže teoreticky by sme mohli tak spraviť, že by sme robili týmto spôsobom, že ja si to takto pripravím a poskladáme si dve auta a vlastne potom ich predáme na konci. Tak odškrtneme si to vlastne tak, ako pokračujeme ďalej. Že tieto auta máme hotové a tým pádom môžeme prejsť na ďalšieho, na ďalšie vlastne auta asi porobiť. Dobre, takže aby ste vedeli, takže do odvolania momentálne budú videa. Dobre, takže uvidíme. Ja keď náhodou sa niečo zmení, alebo tak, tak vlastne dám vám vedieť, takže keď sa niečo zmení. Takže tak. A hovorím vám, proste je to proste nepríjemné, že takéto niečo sa stáva, je. Ale proste niektorým, ktorí sú známejší, proste, neviem, že proste ja som boh vie čo, ale proste, proste sa to stáva, hej. No dobre, v každom prípade sme tu a ideme sa venovať hre a už žiadne starosti. Dáme všetko bokom a ideme sa venovať toto tu. Dobre, v každom prípade, aby ste vedeli, o aké auta ide, takže momentálne tu máme elektromobil. Hneď vám to ukážem, takže to je elektromobil, takže už vidíte, že rám je vyzváraný, pripravené, súčiastky nemáme. Neviem, od ktorého najradšej začať. Myslím, že to je elektromobil, asi rýchlejšie poskladáme, predáme. V každom prípade, tu máme SUVčko.
takže tam je 8 válec, hneď vám to ukážem. Takže máme tu SUVčko, V8, že 540 koní, 4x4 V8, hej. Súčiastky máme všetky vonku, tiež to ste mohli všimnúť, že vlastne je to vyzvárané v každom prípade. A nakupná cena 67 tisíc, bola to aukcia, hej, takže na aukcii som ho zohnal len kvôli tomu, že mi tam z prvej strany už chýbajú tieto posledné auta, takže som kupoval toto tu, túto, čo sa týka nákupnej ceny, tiež to bolo vlastne aukcia, takže no, nakupná cena zisk 46 tisíc, dal som súčasky preč, takže toto bude musieť vraziť na novo, no uvidíme, takže hovorím, takže túto pravdepodobne asi skôr poskladáme, takže ideme na to. Nejaké súčasky som nakúpil, takže už by sme mali teoreticky len skladať, hej. Takže by to malo ísť rýchlejšie. Možno, že niečo tam nebude. Tak uvidíme, čo nás drží zase. Hlavne nech to predáme proste a peniaze sa nám aspoň trochu niečo vráti, takže... Ale máme to aspoň, budeme to mať aspoň za sebou, takže to ma akože teší, hej. Toto tu, že tieto auta už máme spravené, takže sa im už potom nemusím venovať. Dobre, toto je ABS-ko ešte, v každom prípade. Jo. Dobre, toto máme, riadiacia jednotka, už vzadu môžete vidieť, že to sú baterky tuto dole, čo sú, takže 9 bateriek veľkých, hej, stoja, že nenormálne, hej. Takže tak, dobre, v každom prípade ja by som mohol ísť teraz odzadu a vlastne odzadu, a neviem, či sa dostanem do toho motorového priestoru, pomaličky začať skladať, hej. Takže jak sa skladá elektromotor, takže hej, aha, to musí ísť od spodu. To môžeme nahodiť sem. No to je... Z vrchu toto môžeme nahodiť, dobre. Dáme z vrchu čo sa dá a potom pôjdeme od spodu, keď tak... Auta. V každom prípade... Riadiace jednotka... Vlastne... Poistky. Že to tam naháďame. Riadiace jednotka je vpredu, tuto máme vlastne... Elektriku. Naládzanú. Dobre, dáme to tam. Ale nebudem robiť, možno že to spravím zrýchlene, ale proste neviem akým spôsobom. V každom prípade mi to môžete pod video napísať, či by ste to chceli vidieť zrýchlene, rýchlo to nabúchať a proste, aby som sa tomu moc nevenoval, aby som to zrýchlili alebo tak, ale moc sa mi nechce proste do toho, že by som to ako zrýchloval videa alebo tak, že by som... Timelapse, tak sa tomu nadáva, aby som používal timelapsy, takže maximálne je keď tak pri nakupovaní alebo tak, ale ja hovorím, ja by si to asi takto, takýmto spôsobom vlastne upravím, vlastne nachystám a vlastne už tuto by som to vlastne už skladal. Dobre, v každom prípade môžeme ešte toto poskladať, čo je prevodovka alebo čo to je, vlastne v každom prípade toto tu môžeme ešte nahodiť. Tam toto už nič, to od spodu, takže druhú stranu niečo nahodíme. Takže to je posledný elektromotor, vlastne elektroauto, ktoré vlastne máme, takže tu sú tri. Takže toto je posledné z toho, takže už nahodíme aj toto a už sa budeme venovať čisto len benzíňákom. Po prípade nafťákom, neviem ako to je u nich. Ale väčšinou asi benzíňáky sú tu. Vidíte, myslím, že hej. Či? No nie som si istý. Aj keď sú tam nejaké žhaviče, nie? Trysky do motoru alebo... Ne, neviem. V každom prípade, keď náhodou, dajte mi vedieť, že či sú proste rozdiel medzi... Či sú tu vlastne benzíňáky, nafťáky alebo ako to tam je. Dobre, nech nám auto zdvihne a my v podstate môžeme ísť od spodu a už to tam dohadzovať ostatné veci. Takže prednú nápravu si spravíme. Podvozok. A toto je také, že proste niečo z vrchu, niečo zo spodu, ale ja som proste naučený toto, hej. Že robí to priamo na kasni a nie proste na stojane. Dá, viete to spraviť aj na stojane, nie je problém, že vyťahnete si motor, blok motora na stojan a vlastne to tam nabúchate a potom celý motor vložíte do tohto tu. No ale hovorím, ja som proste naučený takto. Takto ma to viacej baví proste priamo v aute robiť a mám to rýchlejšie proste nabúchané, neviem či rýchlejšie, ale proste mám to tam nabúchané. No dobre, ideme ďalej.
Давай. Чё там дам? Dobre, ešte toto. Začne stabilizátor, tak tam došrobujeme. Gumové obinky nezabudne, hej. Na čo väčšinu zabúdam. Tuto je to, hej. To je to trošku pomenej, hej. Takže dáme si druhú stranu, keď tak. Gumová obinka. Dobre, ramená si nájdeme, nech to tam drží. Dobre, horné rameno. Ináč, v každom prípade už začal event, takže na Vianoce, takže už sa nosia vojolkom darčeky, takže keď tak. Dneska určite budem ešte jazdiť. Neviem, pravdepodobne asi z toho spravím ešte video. Takže, keď tak, ale keď náhodou kto bude chcieť a dá mi vedieť dopredu, tak kľudne sa môžem k nemu napojiť a vlastne si môžeme zajazdiť spolu. Ja nemám s tým problém, len ja vám uvidím, jak vlastne budem mať čas a vlastne keď budem v robote, ale tak už si to viete vyrátať, vy čo mať poznáte, takže už viete to vyrátať, že kedy ako. Takže mi môžete dopredu napísať dvojitý tlmič a myslím, že to nemám, takže toto budeme musieť kúpiť. Daj mi toto, tlmič, dvojitý tlmič. Máme tam dosť peňazí, že? Takže kúpim aspoň 8, dobre. Takisto kúpime týchto 8, nech máme aj na ďalšie auta. A sruny, jo. Dobre, toto máme, takže si to dáme hneď poskladať. Dvojitý tlmič, hej, dávaj. Ding ding. No, v každom prípade na to Ivka mi vlastne dal info Maťov. V každom prípade mu za to ďakujem. Ja len proste nemôžem sledovať všetkých, ak doma, aký nick. Takže Maťo, za to ďakujem. Dobre. V každom prípade teraz si to nahodíme, mám tam zopak dopredu nahodených tlmičov, takže na budú najbližšie, keď bude voľaké auto, tak to tam môžem rovno nahodiť. No a... Takže niektoré súčiastky som vlastne aj popredal, čo som mal staré, pretože aj tak riešim väčšinou nové súčiastky, tak to... Tak som ich popredal, tým pádom som mal viacej peňazí a mohol som si dovoliť to, že vlastne som mohol ísť na aukciu a vlastne nakúpiť auta, ktoré mi vlastne do... v poradí vlastne chýbali. Dobre, ešte tuto baterka, takže hovorím 9 bateriek a hovorím, dobre, fajné, drahé sú tie baterky, takže opravovať elektromotor, hej, to musíte mať pripravené dosť peňazí na to, aby ste sa vlastne do toho mohli pustiť, takže je masaker proste opravovať celé auto, takže musíte mať dosť peňazí proste na to. Neviem, 2300 alebo ako to stojí, 2500, myslím, že jedna baterka, mám ich tam 9. Takže to je cena jedného komplet auta. Myslím, čo tam je. Dobre, spodné rameno už môžeme tlačiť. Dobre, teraz dáme toto. Hovorím, ja mám súčiastky nakúpené dopredu, takže proste. Ty si zadný tlmič, hej? Zadný a ten nemáme, ten budeme musieť tiež dorobiť. Dobre, zatiaľ si môžeme spraviť druhú stranu, keď tak. Takže dáme. Pardon, spodné rameno. Už v podstate môžeme zase skladať. Nie, daj to preč, hej. To je len 70. A necháme, prečo toto mi tam som zabudol kúpiť. Takže momentálne ja si to nájdem, toto, a ja to musím nájsť v obchode, takže ukáž mi to. Toto nie. Počkaj, tak to... Takže v tomto to není. V elektrike. Tu je to, hej. Takže v elektrike, dobre. Dávaj, ideme ďalej. Počkaj, tu je zadok, tuto. Takže v elektrike to bolo nakoniec. Dobre, takže môžeme ísť ďalej.
Gyrotor, dobre, dáš je ďalší súčaska, čo tu nemám. Vyťahni to. Takže toto potrebujem, nie, nepredať, označiť do obchodu. To je toto, to už máme vybavené, takže potom rotor. Dobre, dáš to. Dobre, máme tu ešte niečo? Čo je tu? Ale to ide zase z vrchu, hej. Takže tento elektromotor sa robí tým spôsobom, že niečo z vrchu, niečo zo spodu. To dosť často. Počkaj, kde máme toto? Máme. A musím kúpiť ešte tie tlmiče, že? Takže pôjdeme sem, tlmiče a teraz nie. Tuto zadný. Tak tiež vydaj veľký 8. Ísť tam dopredu, tam potrebujem vlastne toto. Tiež veľký 8. A vlastne ešte zadná struna. Toto. 8. Bavíme. Ideme si to poskladať. Jo. Takže. Hľadaj zadný. Na tie budú väčšinou tuto. Zadný. Takže dva nám stačí teraz momentálne poskladať. Potom si poskladáme keď tak. Na ďalšie auto. Daj tam zadný. Din, din, din. Dobre. Máme. Vlastne už to môžeme hodiť do auta. Dobre, toto máme. Takže toto musíme zase riešiť z vrchu. Takže zase auto spustíme dole. Dobre, aspoň, že toto už máme normálne. Ale šrobo je tam jak nasekaný, hej. To je do šrubov. Ale budeme mať aspoň posledný elektromotor za sebou, hej. Elektroauto. Zase od spodu, výborne. Ale máme tu niečo také, že čo ide hore. Zase kaďaké držiaky. No. Dobre, tak to je zase. Ani krtko netuší, že? Takže veľké krabice zase. Čo to vlastne potrebuje. Ja vidím, až mu môžete napísať, že aký máte názor na elektromotory, že či kúpili by ste si to, alebo nie. Elektromotor. Či by ste boli za. Ale záleží, určite záleží na tom, že kde by ste to používali. Jo. Dobre, myslím, že tuto z vrchu by to malo byť asi všetko, zase môžeme ísť od spodu. Takže si to dáme zase hore. Á, je tam ešte kábel, ale ten som zabudol asi nahodiť. Nevadí, v každom prípade tu potrebujeme ešte len kábel, ale keď tak, nie ste si istí, kľudne si môžete pozrieť Libes Brief a ten vám vlastne ukáže, kde sme skončili vlastne. A tam kábel C, krytý napájanie elektriky, teda bla bla bla. Sportovej pneumatika, tak už sme tu, disk, tak už, a 82. Radičný prevod 82%, a kúrňa. A neviem, či to není to je zo zúbeného kolesa, no ja to pozriem, ale... Tisk, kolesa... Tak ja to pozriem, ale... To by malo byť ešte tuto, tu. V tomto, tu. Kolesa, toto, tu. Prevod, ale neviem, uvidíme. Počkaj, ale však ja si to môžem aj týmto spôsobom označiť. Keď náhodou neviete, tak vy si to môžete dať hviezdičku. A ono to ukáže, kde to je. Aha. Ono je vlastne presne to. Presne toto tu, ten stredný 82%, keď náhodou nie ste si istí, hej, takže vám tu krásne ukáže, kde sa nachádza ten diel. Takže dobre, takže toto v pohode, dáme si to dole, ideme sa k tomu dopracovať uľako. Skúsim to vymeniť. Takže toto budeme musieť rozobrať zase, hej. A to od spodu, že? Tak nie, takže zase hore. Nie, tak to musím dať dole.
Takže toto je ešte ako tak, hej, ale hovorím, šrobov je tam nasekaný, že až. Videl som to, že to je zelené, ale som nepozeral, že to má 100%. Ojej, dobre, dávam to jedno, búcham to jedno za druhým. No a vlastne hej, 82%. Ale to je zase z vrchu, hej. No poď. Takže daj dole. Vlastne cez motorový priestor sa tam musíme dostať, musíme kúpiť novú súčiastku. No daj mi to, hej, von. Vyťahni to, OK. A vlastne my si to teraz pozrieme a označíme si to. Sem. Obchod. A daj mi túto poslednú súčiastku, čo je. Takže túto to není, čo znamená... Čo znamená, že by to mohlo byť kde? V prevodoch, alebo... Pochybujem, že to bude tu. No nie, túto to není. Ono by to mali v prevodoch, ne? No však tuto je to, hej, prevodovka v prevodoch, hej. Niekde by to malo byť. Dobre, môžeme to tam nahodiť. 100%. Dobre, môžeme to konečne pozakrývať. Ja aj zase to musíme dať hore, no jo. Ale z každého videa, keď budem hrať voľakú hru, tak by som chcel tak spraviť, že proste na každú hru voľakú hodinku, aby ste proste nemuseli tu čučať voľaký 2-3 hodiny a proste pozerať toto tu, tak vám spravím také hodinové videá a vlastne by ste si to pozreli a vlastne zase mohli ísť vlakde po svojom, keď tak. Takže keď sa budete nudiť, môžete pozerať videa, jo. Dobre, toto už môžeme nahodiť. Tak došrubujeme. Potom v každom prípade toto si zase označte, že to už máte vybavené. Takže toto riešiť nemusíme. Keby som vedel, kde to je označené, že? Tu je tá hviezdička, takže si to zase označte. A jak to vypadá? Tu máme dobre a toto ideme na toto. Disk. A kábely C-čko, ešte hej. Ešte toto musíme vybaviť, hej. Ten kábel. Takže daj to dole, do motorového priestora. A tu mi ešte niečo chýba. Ten kábel, ktorý sa sem napája, hej. Presne tento kábel tu máme. Potom nejak už len disky. Už len disk. A potom už len kryty a vlastne karoséria, interiér a toto tu. V každom prípade ideme teraz momentálne pozrieť, čo potrebujeme, aké kolesá na to. Aj tu už niečo máme nakúpené. To by malo ísť do nového volantu, ale ja sa musím do tých starších pozrieť, čo je tuto. A vlastne zistiť si, aké kolesá tam potrebuje, takže tuto by to malo byť. Takže 225, počkaj, toto je... To znamená, že tam SUVčkové, hej. Počkaj. Tuto to bolo. 175, 55 R16, hej. Takže toto by to malo byť. Dobre, takže ideme kúpiť 175, takže obchod. Disky. Elektromotor, takže tam môže byť čo aj futuristické vlastne. Také elektromotor, čo ja viem, toto je jedno. Máme kúpiť aj takéto niečo. Je tam 4 16. A to všetko kúpiť. Teraz pneumatiky klasické, žiadne športové, standardný pneumatika, tam stačia 4 16 175 na 60 auto, dáme takto auto. V každom prípade mi si to poskladať. Obyčajne proste klasické disky, proste nebudem tam vymýšľať. V každom prípade môžete si tam keď tak nahodiť hoci aké to je. No a dokonca tieto by sa mali dať ešte aj farby, takže nie je problém. Takže keď náhodou si viete ešte disky nafarbiť, keď potrebujete. Alebo keď chcete trošku iné. Aj to je taká klasika, čo viem. Jo, ešte jedno koleso. A ešte jedno koleso, teda posledné. Ideme si to potom vyvážiť. Vyvážiť, jo. Dobre, ďalšie koleso.
Výborne. Takže ďalšie koleso. Len toto nie je až tak dlho trvá, ale tá vieža bude trošku dlhšie trvať, hej. Ešte jedno. Koľko sme zatiaľ? 30 minút. Wow, hej. 40 minút, takže dosť to dlho trvá, hej. OK, máme všetky kolesa vyvážené, ináč to nenahodíte na auto, hej. Ja som to minule skúšal, že je bez vyváženia a proste nedalo sa to tam nahodiť. Výborne, ďalšie koleso. Dobre, ďalšie koleso. Nezabudnú doplniť kvapaliny potom. Dobre, toto máme. Nevyzerá to až tak zle. Vyzerá to celkom schopne. Uvidíme, keď tam nahodíme všetko ostatné. Dobre, kvapaliny. Takže toto je roztrekovač. Aj to mňa bojí sa do Primu. Posilovač riadenia? Počkaj, chýba mi tam ešte jedna nádobka. Dobre, to tu máme chladič. No, takže hej, cez tú nádobku to preteká. Našťastie to zostáva len v tej nádobke. Ale ešte mi tu, mám taký smutný dojem, že tu ešte niečo chýba. Kde je brzdová? Á, brzdová kvapalina, pravdepodobne asi nič. Lebo mi to neoznačuje, že by tam chýto. Kýt napájacie elektriny. To ideme dozadu, hej. V každom prípade to bude na tú krabicu, čo sme robili poistky, že? Hej, presne. Ale pozerám, že tam nemám toto. A ešte čo tam je ešte okrem toho? Kapota a už karoséria ide. OK, dobre, v každom prípade tieto tekutiny máme doplnené a tu tam chýba ešte toto tu. Takže, a nie, to je toto tu. Dekel dokonca. Na elektriku máme spravenú, takže toto. To si môžem odznačiť zase, že? Keď nájdem, kde to je. No to väčšinou dáva asi na začiatok, alebo kde. To je to. Neviem, že by to bolo podľa ABCD. Dobre, toto máme. A už v podstate karoséria môže ísť, takže ideme naozaj karosériu. Schválne, má tu nejaký aj tuning, či? Ideme pozrieť na toto. Elektromotory, ale vlastne asi... Asi nie. Máme tu všetko možné, ale elektro tu nemáme. Takže v každom prípade pôjdeme do klasiky. A to je akurát tento tu. Jo, takže ideme na to. Takže tam nahodíme všetko, čo tam potrebuje. Takže tuning nemáme. Na toto auto. Dobre. A môžeme to už tam búchať. Takže. Úzko. A ideme na to. Ešpezetku nezabudni. Keď už sme tuto vpredu. Austria. Ty si počkaj. Zober to. Počkaj, takto. Koľko máš percent? 85, ja som vedel, že to proste niečo tam není. Dobre, už nemáme nakúpené značky. Čkať. Tak sa ideme vrhnúť sa medzi značky. A neviem to. Slovakia, tak tam kúpa aspoň tých 20 značiek zase, hej. Tak sme už pomínali. Daj mi 20 rovno. Dobre, a už to tam môžeme búchať. Dobre, tak pokračujeme ďalej. V každom prípade ideme to nalakovať. Potom a interiér, nezabudni zadné okno. Dobre, svetlá. Ešpezetka. Dobre, neviem, vyzerá to, že máme všetko, každá pripravenia Liebesbrief nám povie. A kryt motoru, hej, takže ešte tam musíme ísť sedadlo a volant, jo, ok. Takže, musí ísť sem.
No, už mi to zobere. Dobre, už mi to zobere. No a sem ide ešte toto tu. Kryt motoru. Takto. Dobre, my to môžeme zavrieť. Neviem, prečo to takto robí, ale dobre. Tak to zavri a môžeme ísť tým do umývárky už teraz. Premiestniť. Umývárka. Jo, takže si to ideme nahádzať ešte sedačky teda. A to vyzerá ako skorej... A nie, je také auto proste, ktoré je... Mercedes si vybral, jak sa to volá, ty kukso, Smart, ne? Dvojkový Smart. Dobre, v podstate môžeme si umyť interiér. Niečo na ten spôsob. Malé auto, ale strašne drahé. Na to, aké malé, proste drahé. Dobre, v každom prípade už to môžeme dohodiť do lakovne. Takže zase sme lakovňa. Dobre, pozrieme si zase, jak sa to dá spraviť. Originálne farby sú tu. Biela, siva, zlatá, pekne. No žltá skorej, taká tmavosivá, zelená, modrá, červená, zelená. Takže ma potešili. V každom prípade tuto si môžeme pozrieť, keď náhodou, to modré nevyzerá zle. Môžeme dať aj pôvodnú, keď tak. Aha, nemáme nič. Takže originálu, hej, takže musíme použiť keď tak originálu. Lesk a vlastne my si to môžeme nastaviť tým spôsobom, že aký tam dáme, tak lesk. Perleťová. Ó, toto pekná vyzerá, hej, metalická, hej. Vyzerá to celkom schopne, takže metalická, určite, lakuj to. Určite metalickú. Výborne, máme to nalakované, v každom prípade už to teraz môžeme hodiť na testovanie. Tlmičov, ešte si toto nastavíme. Takže ideme na to. Geometria. Ty bláho, to je rozházané, že až. Hej. Tento by sa nechcel jazdiť, hej. No, rozseka tak podvozok, že až. Dobre. Tak toto máme nastavené. Takže prípad ideme na svetla. Ešte kúsok, dobre. Toto práve. Dobre, môže byť, takže toto máme nastavené, v každom prípade ja to testovať nebudem, takže máme to pripravené a môžeme to prehodiť už na dvojku, kde sa nachádza ďalšie auto, nejaké auta som im východ... Počkaj, nie toto, ja som chcel prehodiť na dvojku pred bránu, že? Tak. No a už tam vidíte moju dodávku, moju obľúbenú, v každom prípade už tu máme pripravené ďalšie auto, ktoré je tiež poradovníku, ktoré mi vlastne na prvej strane vlastne chýba a to budeme tiež robiť. OK. Ukáže, že sa to nedá zapnúť svetla, ale dobre, no. Dáme si Photoshop už teraz a už tu môžeme si to nafotiť, že už máme hotové auto. Takže ďalší elektromotor. Elektroauto. Tak. A takisto aj odzadu. Dobre, máme to spravené, čo znamená, že v podstate môžeme to už v podstate predať. Čo znamená, že ideme pozrieť, jak na tom získame. A zisk 58 000, keď 50 sme získali, takže 58 000, 108 000 a ja neviem, v každom prípade, koľko to bolo na začiatku, koľko tam bolo mínus, ale tá strata, no dobre, v každom prípade môžeme predať, áno, chceme to predať, samozrejme, čo s tým budeme robiť. Takže máme ďalšie auto toto, spravené a hovorí, máme tu ešte, počkaj, mali by sme tu mať, kde je to SUVčko, to ma zaujíma, hej. Ja som si ho asi prehodil, že? Ideme hľadať SUVčko. To není. Lakovňa. Je prázdna. Á, tuto nám to hodil na tlmiče, hej. Takže už tam daj, naháňame si, normálne naháňame si toto tu. Daj mi to na jednotku, už teraz. Dobre, takže V8 a ideme na to skladať. Takže ideme na to. Dneska budú dve auta. Takže ideme si nabúchať všetko, čo tam potrebuje V8. Takže opäť SUVčko, takže... Nové súčasky mám nakúpené, takže môžem to robiť týmto spôsobom, že si takto porobím dve auta naraz. Budem mať nakúpené súčasky dopredu maximálne, že keď ma ešte náhodou tam niečo nebolo. Toto som hľadal v elektromodele, ale tak pozerám, že tam nebolo treba. Jo.
Takže takýmto spôsobom si pripravím dopredu a potom to budem vlastne len skladať počas videa. Dobre. Prekvapilo ma tento filter, že tam je klasický, ja som čakal iný filter, ale dobre. Keď to tam chce, tak to tam bude mať. Vlastne. Svorky, no to mi sa randa skladá, hej. Ale vždycky lepšie ako tie... vždycky lepšie ako tie... ihličky, proste tie... tyčinky, čo sú vo V8 v amerických autách. Dobre, toto máme spravené. Alternátor, ďalej. Výborne. To ide od spodu. Je to ešte niečo, čo môžeme namontovať tuto z vrchu? Myslím, že už asi nie, tak ideme od spodu zase. My sme sa k tomu dostali, takže dvíhaj to hore. No, ideme to hneď našrobovať. Proste nech nám to nevypadne. No a ešte tuto jednu aspoň. Dobre, môžeme ísť na spojku, keď už sme tuto spodu. Na spodu, takže už môžeme aj spojku nahodiť. Aj prevodovú skriňu. Už potom... Nech máme spravený tento základ. Mali, môžeme tam nahodiť ešte filter, keď tak. Dobre. A toto je štvorkovka. Čo znamená, že tam budeme potrebovať ešte tieto tu prevody. Vlastne prehádzanie na prednú nápravu. Už teraz napájame na prednú nápravu. Ale tu mi chýba ešte niečo. Ale pravdepodobne ešte tam nemáme niečo nahodené, aby to tam vlastne nahodilo. OK. Ideme od vrchu teraz. Do motorového priestoru. Daj to dole. Ináč videl som video na Farming Simulator vo virtuálnej realite, takže teoreticky by som to chcel vyskúšať. Takže môžete sa tešiť na to, že niekedy tam nahodíme to video. Keď si to rozbehám, vlastne naozaj to bude fungovať tak, ako to má on nastavené, jeden Francúz. Takže skúsim to tak podľa neho a uvidíme, čo to spraví. Hej. A aký to bude pocit vlastne, hej. Cítiť ten priestor vlastne farmingu okolo seba. Tam spravíme celú komplet stranu a vlastne potom prejdeme vlastne na druhú stranu auto. Lebo to je v podstate zrkadlové to isté, takže jo. Ale len V8 trošku dlhšie trvá, pretože predsa len to má viacej súčiastok. Jak klasicky vlastne voľaký štvorválec alebo elektromobil. Jo. Dobre, môžeme tam dať toto posilovač riadenia. Dun dun dun, toto ide od spodu. Z rozvody si spravíme potom. Keď postavíme boky, naháčame valce. Dobre, takže tam môžeme naházať už toto. Jedno, druhé, aj sviečky. A môžeme to zadekovať už potom. Hlavu valcu tam nahodíme. Potom ideme na stred. Počkaj, ešte mi tam niečo chýba, že? Keď toto nechce dať. Teoreticky aj toto tam už môžem namontovať. Keď tak, tak z času na čas si pozrite skúšku správnosti, či náhodou máte všetko na 100%, hej? Vyzerá to tak, že zatiaľ sme v pohode. Dobre, teraz môžeme už dávať toto. Jedno, druhé. Jedno, druhé. Tak a stred namontovať. Trysky. Toto. Predný kryt. V podstate cez toto sa už dostaneme vlastne na rozvody. A tam je tam toho nasekané, že až, hej. Vodné čerpadlo. Vodná pumpa. Je.
kamere a už krytý tam môžem dať. Máme trošku dlhšie to trvá, pretože je to 8 válec, hej. Ak sme na tom s časom, 56, hej. Takže motor za chvíľku máme hotový. Takže veľkých 15 minút ešte maximálne a budeme mať už aj druhé auto, keď tak. Takže za hodinu a pol stihneme dva auta, takže to nie je také zle. Je bola 3 čtvrte hodina na jedno auto. Takže uvidíme, v každom prípade môžete aj to napísať vlastne pod video, vlastne či chcete len jedno auto po jednom aute skladať, alebo chcete takýto spôsob, že dve auta naraz, hej. Kde mi to tam napíšte. No ne, toto máme čo? Hej, teď to musíme ešte toto naházať. Máme toho ešte kopec súčasti, ktoré tam nahodíme, hej. Dobre, plyn nezabudni. Ding, ding, ding. Dobre, toto by malo, toto ide v tom dole. Z druhej strany. A z vrchu by to malo byť asi všetko, čo sa týka tohto tu. Krabicu, nemáme elektriku, hej. A nikto mi nepovie, že? Ešte k skriňu, elektrickú skriňu. To tam nasekáme. Poistky, dávaj. Dobre, takže máme komplet celú skriňu. Riadiace jednotka, vidíš to? Hej, na tu by som zabudol, hej. Hotovo. Vyzerá to tak, že asi, hej. Ten, ten, ten. 100%, OK. Zatiaľ to tak vyzerá. Môžeme ísť od spodu? No je. Takže ideme toto šroubovať zase od spodu, pre zmenu troška. Vlastne keď toto došroubujeme, tak teoreticky už potom môžeme ísť na podvozok, to vybavíme a z podvozku potom pôjdeme dozadu, tam to nahodíme. A potom už len doplňanie tekutín na kasne. Potom tie ostatné veci, čo sme robili vlastne. Nastavovanie tlmičov, lakovanie, umývanie a interiér a mám predaj. Nakoniec predaj, som zvedal, koľko na tomto zarobíme, aj keď... Máme 1600, jak je to vlastne s týmto levelom? 1950 potrebujem, pozerám, že to už sa pomaličky k tomu blížime. Neviem, či to stihneme ešte teraz, ale ono, že v najbližšej dobe to už bude, hej. 300 súčasok potrebujem buď rozšrobovať, alebo posklať, hej, neviem to teraz... A rieši takýmto spôsobom. Aha, dobre, toto nám chýba. Predná náprava, hej. A tá je vlastne na 4×4 potrebujeme, tak. Jo. Takže to máme vybavené. Môžeme nahodiť už aj toto. Nech na to proste tu nesvieti na bielo. Už môžeme dávať riadenie. Predný stabilizátor a vlastne aj rám. Kde musíme dať všetky kumové objímky. Nezabúdaj na to, jasné. Dobre. Moje objemky a vlastne už toto tu. Jo. Spodný rám, horný rám. Klasika, hej. Ale tam sme si predtým nakupovali vlastne tlmiče, takže teoreticky dvojitý tlmič by sme mali mať, hej. Takže pohoda. Takže to mať dobre pripravené dopredu a nemusíte sa zbytočne potom zdržiavať týmto. Keď si nasekáte voľaký 10 dopredu, či predné, či zadné. A môžete to len čisto len skladať, hej. Ale to záleží podľa toho, koľko máte na účte peňazí, hej. Keď máte dosť, takže si tu v pohode môžete naukladať. Pripraviť dopredu teda, no. Po prípade môžete aj tak robiť, že vlastne rozoberete, súťažky si opravíte a vlastne to zase naspäť poskladáte a máte pripravené dopredu. Ložisko. A toto vlastne už môžeme ísť na brzdy. Dobre, toto máme vybavené. To už mi ukazuje kolesa, takže tým pádom máme túto stranu spravenú. Ideme na druhú stranu. Budeme sa to ešte druhú stranu spraviť, takže ideme hneď. A za chvíľku máme prednú napravu vlastne spravenú. Tink, tink, tink. Daj. Nech to máme pripravené. Výborné. Tlmy si môžeme nahodiť.
Dal som priečný stabilizátor, máme to tam spravené. Ono teoreticky ono to ide, aj keď tam asi pravdepodobne není. Ale myslím, že som ho asi dal, neviem. Overíme, není problém. Skontrolujeme, keď nie som si istý, skontrolujeme, dobre. Aj to tam, toto. A nezabudne gubiť moje objímky, ktoré väčšinou zabúdaš, že? Dobre. A iba na druhú stranu, keď tak. Tak toto budem vidieť aj. Moje objímky, výborné. A je tam priečný stabilizátor, aj. OK. Dobre. Takže dal som ho tam. Dobre, v každom prípade zavesenie kolesa pokračujeme na tom, takže ložisko nezabudni. Ložisko. No to, ale ideme na brzdy. V každom prípade, keď chcete, tak si to môžete všetko lakovať, aj. Niektoré súčiastky sa dajú lakovať, takže nie je problém s tým. Dobre, cez toto sa dostaneme vlastne už. Cez výfukové systémy sa dostaneme vlastne dozadu. A samozrejme si potom natiahneme, ak budeme zadná naprava, tak si natiahneme už aj hľadacú hriadeľ. Výfuk. Dobre, V8-čkový výfuk, koncovka. A takisto aj sem. Výborne. A zadná naprava. A tým pádom aj toto tu. Dobre, toto máme a už môžeme robiť v podstate zadnú nápravu. Ideme dozadu, teda dozadu tuto, na túto stranu, väčšinou robím od tejto strany, začínam robiť na kompletku potom. Dobre, dáme to sem. Dobre. Jasné, výborne. Ale aj dosť je tom toho. Už toto predsa len modernejšie auto. Ešte aj toto tu musíme nahodiť. Dobre. Spodok. Dosť je tam tých súčasťov, pokým to nasekáme, tak dosť to dlho zabije času. Koľko máme? Hodina 4, ty kokso, hej. Skúsim to stihnúť do 15, uvidíme, jak to povedia. Dobre, myslím, že tuto to máme asi všetko na tejto strane, v každom prípade potom si to overíme. Toto máme, toto máme, hej, je tam nahodený. Takže ideme na druhú stranu poskladať už teraz. Dobre, môžeme to spraviť aj takto. Ding, ding, ding. Dobre, to máme spravené. Teraz toto si spravíme, jo. Moje objímky zase. Je kopec, to tak idú jak teplé rožky, ty kokso, to sa minia asi najčastejšie. Tak keď tam máte nasekaných aj 50 v kuse, takže v pohode, tak není problém, to sa vám minie. Není problém. Mne si to môžete nakúpiť aj do zásoby. Aspoň nemusíte každý chvíľku chodiť kvôli tomu do obchodu. Dobre, toto máme, ideme sem. Dobre, už len zavesenie kolesa, he? Ja uvidíme potom. Takže poď. Tch, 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 tch.
OK, myslím, že tam už len kolesa overíme. Ding, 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 toto máme za stovku, všetko zatiaľ za stovku, že? 82 tam vidím, že vyfúkajú potruby. Kamarát, hej, ktoré? 82%. Takže, to je tá druhá strana, že? Hej, takže toto. Ale ostatné máme, dobré. Takže obchod, dáme tam výfukové potruby. A potrebujeme toto tu. Výfukové potruby. Nové. Tady to tam. Ale dobre si to občas skontrolovať vlastne, či to máte dobré, hej. Postup už nechám na vás, ako často si to budete kontrolovať, ale je to občas dobre si to skontrolovať a počkaj, ešte toto si pozriem, že jak to máme. Čo tam ešte treba? 89 výfukov potrubí aj druhé. A potom ide disk. A disky, potom môžeme už kolesa, hej. Takže aj to druhé potrubí je proste na fiku. Takže mi ukáž toto. Aj toto je. Aj to je 89, dobre. Ale je to v zelenom. Tak kúpime ešte jednu teda. Ale niečo, môže byť niečo. Nemusí byť. Dobre, máme to tam v každom prípade. Jo. Takže je to spravené, hej. Jo, dobre, disky ideme. Dobre, takže z tohto vypadneme a ideme na kolesa, kde ste. Tuto sem a ideme skontrolovať vlastne už teraz materiál, čo sa týka SUVčka. Takže tu mám nasekané SUVčko. 275, 50, 20 sú to, hej. Dobre, takže ideme kúpiť veľké disky. Na SUVčko. No a to je fajný masakr, že čo by sme tam mohli nahodiť. Také poradné disky, hej. Poriadne veľké disky. Na SUVčko, čo by sme tam mohli nahodiť. Nechcem moc také dierované, ale vlastne aby to tam bolo predsa len dobré a lepšie to vyzeralo. No čo tam nahodíme, hej. Čo by som to také nahodil, také disky? To vyzeralo, že poráde mohutné, že... Kurňa! No tam mám používal tie PCPO alebo také, keď silnejšie. Ale aby to vyzeralo aj dobre. Čo dal TVS aj tieto. Dajme tam tieto auto. V každom prípade vy si tam môžete dať, aké chcete. Takže to je 20-ky. OK. 20-ky ideme na pneumatiky. Teraz musíme dať SUVčko, počkaj, standard pneumatika B. Terény pneumatika B. Takže dáme tieto aj. Daj tam 4. 220-ky. 275-ky a 50. Týko sú koľko čísel si musíš pamätať, hej. OK, poďme na to. Týko sú aká pneumatika, hej. Masaker. Posledná pneumatika. Koľko máme? 10. Máme 5 minút na to, tak to nestíham určite. To je ešte chvíľku potrvá. No dávaj. Výborne, prvá pneumatika. Zober, druhá pneumatika. Hlavne to bolo pekne, rýchlo. A posledná. Výborne. Máme, hotovo. Ideme to montovať. Dávaj. Ja
Nechcem tam dávať také obyčajne zase disky, nech to auto aj bol ako vypadá, hej. Že obyčajne 5 ľučové, tak to je základ. A jak to vyzerá trošku lepšie. Určite budeme dávať asi metalické, že? My sme sa na to naučili, takže proste metalické budeme dávať asi často. Ale aj tak pozrieme asi, čo sa dá nastriekať. Dobre, máme to tam. Libes briefing ukáž. Dobre, a potom tu ide vlastne klinový remeň. Ja osmička. Na peci kába. OK, dobre, vodní. Kladka, ty kokso, ešte tam máme dosť tých proste spredu. Jo, takže ideme ešte na to do tu. Do predu motor. A to sú ešte rozvody, hej. Čo nám ešte chýba toho veľa. Takže klinový remeň, OK. Preto je dobre si to kontrolovať, čo všetko tam ešte potrebujete. Napíňak remeňa ešte, jo. Dobre. Ešte toto tam nahodíme. A hotovo si oči. Dveře, kaputa. Hej, takže už potom už len takto vyzerá, že to máme všetko, čo sa týka motoru. Takže už len karoséria, jo. Takže ale nie, my ideme proste tuto. Už doplňať jednotlivé tekutiny teda. Takže chladič. Daj mu, dopraj mu tam, hej, neboj sa. Dáme aj navyše. Ostrikovač. Dobre, potom musíme ešte brzdovú kvapalinu. Dobre, brzdová kvapalina. Potom tam ide ešte sem, čo je posielač riadenia. Všetko poskrývané, typu, hej. Dobre, a ešte nám tam chýba motor, že? Olej do motora. A to by malo byť všetko. Takže dále. Výborne, takže tu máme všetky tekutiny, čo znamená, že už teraz môžeme dávať karoseriu, ideme to ešte prejsť, toto skontrolovať vlastne. Pff, hej, máme tam voľačo. Tuning, takže voľačo máme, ale by sa tam keď tak... asi nahodil klasiku, potom máte mať rôzne svetlá. V každom prípade ja vám to aspoň ukážem a vy si to môžete nahodiť, ale ja tam dám pravdepodobne asi klasiku, takže... SUVčka nie som na SUVčka, takže asi nepotrpím na takéto veľké auta mohutné. Ja skôr na dodávku, hej, ako SUVčko. Znamená, že to má dve strany, výborne. Výborne, malo my sme mali nakúpené všetko, takže v každom prípade ideme skladať už teraz karosériu. Dobre, daj to sen, kaputa. Hej, dobre, ideme na to. Špezetka. Dobre, pomaličky obehneme auto. To máme nabúchané. Ja, keby to išlo takto rýchlo aj normálne v skutočnosti, čo? Čak už, ale kopec elektroniky. Čím novšie auto, proste kopec elektroniky. Libes brief nám hovorí čo? Sedadlo, sedadlo, volant, zadní sedačka, zadní pozorovací značka. Aha, jo. No vám to vždycky ukáže, keď náhodou niečo chýba. Takže dáme ešte krosiu zadní pozorovací značka. Dobre, takže toto máme a môže ísť hneď do umývarky. Takže dávaj. Čakaj, hej. Ale vám to musí ukázať vlastne do žlta. Jo, teraz to pôjde. Takže umývarka. Ding, ding, ding. Môžeme otvoriť dvere a ideme... prečo to hľadím stále to? Volant je na tejto strane, hej.
Takže teoreticky môžeme aj z tejto strany a dať tam interiér, dať tam plus. Takže už tam máme nasekané. Hej. No neviem, v každom prípade to tam dám. Máme tu na 100%, to je jedno. A zadá sedačka, mám tu nakúpené. Dobre, takže máme tu to nakúpené. A možnože preto, že vlastne z tejto strany tu mám zase umývárku. Ja si interiér poumývame. A keď to takto robíme, tak už. Ale také lepšie, ale proste aspoň ten interiér, len kvôli tomu, že nechcel by som proste behať s vysielovačom tam okolo toho. Ideme do lakovne. Počkaj, lakovňa, jo. Lakovňa. Ja pozrieť, čo tam máme. Takže základ. V akej farbe sa predáva auto. Červené, typu, také bordové. Ó, to je lepšie. Sivé, modré. To je aký rozdiel medzi tomto modrou? Aha, to je tmavšia, bleča modrá, OK. V každom prípade my sa pozrieme sem. A ideme pozrieť, či náhodou tam není niečo. Á, akorát biela kapota. Dokonca ešte pásy. No už sme na 5. Daj mi to na jednotku. Ide moc rýchlo na to, hej. Takže kaputa, zadné dvere si môžete nalakovať. Dvojka nám ponúka. Karbonový vlastne predný nárazník a karbonový zadný. No fajnovo. Trojka nám ponúka už takéto pásy, štvorka, rôzne pásy cez auto. Maximálne keby ste robili také, že proste Paríž-Dakar, alebo niečo také. Tam by sa to hodilo, niečo také pomalované. 5, 6, máme maskač, hej, ináč aj u nás vlastne tiež behá kadejaké takéto maskované. Myslím, že Nissan tu je, tiež má takéto maskač. 7. O, neviem, kto by sa dá toto dal? 8. Dobre, tak ja hovorím, že by sme mohli dať čo? Zo základu by sme mohli dať treba... To máme modré? Teraz sme robili modré, takže bude, že takéto modré. SUVčko, klasika, he. Dobre, dáme to nalakovať. A nezvoj perleťová. Počkaj, perleťová, ja som chcel metalické, že? Matná, chrom, chameleónová. Jaká je chameleónová? Ukáž to. Chameleónová. Ona má v podstate mienivka, hej, takže modro-fialová. Keď sa pozriete z boku, tuto máte na začiatku modrú a na konci máte takú dofialová, hej. Takže je, hej, chameleón. Matná a lesk, pevné. Metalická, hej. Daj metalickú, čo sa budeme, toto väčšinou používam na auta, metalické. Jo, nech je pekné modré. Dneska máme modrú. Modrú farbu, hej, ide na odbyt. Dobre, v každom prípade máme to asi spravené, takže ideme na tlmiče. Á, máme, vlastne už zalakovanie mám, ďalší exomen, výborné, hej. Výborné, ale ty kokso, to je rozbúchané, že až, daj mi toto, OK. Bang, bang, bang. Daj to naspäť, dobre. Že toto, keby to tak bolo jednoduché, tak to nastáva normálne auto. Svetla. Dobre, môže byť, počkaj, daj to viacej do stredu. Práve. Dole. Hore, OK, výborné. Dobre, v každom prípade myslím, že auto máme problém, čo tam je? Ja, aj to je to zelené, to je vlastne chladič, hej. Tu vidím cez tú mriežku, hej, a ja, že čo to tam je, hej? No dobré, každom, som sa strepal do jamy. No, v každom prípade, ináč, môžete to spraviť ešte to, že presunúť si to vlastne na dvojku pred bránu. A ešte skúška správnosti, ešte aj to môžete spraviť, hej? Si dáte normálne, že... Naštartujete si auto. Takže auto ide. Výborne, tak si dáme screenshot už teraz. A viem, že by tam malo byť vlastne ešte niečo navyše, hej. A neviem, či sa to dá priamo teraz namontovať, ale keď idete do obchodu, máte tam ešte jednu zvlášť položku. A myslím, že toto by sa tam malo dať. Nahodiť, ale nie som si istý. Môžem to kúpiť, ale nie som si istý, či sa to dá nahodiť akorát na toto auto, že by som...
Tak asi nie, takže na niektoré auta sú to ide, na niektoré nie. Dobre, v každom prípade môžem to predať, čo znamená, že ukáž mi Libes Brief, máme to na 100%, ak vidíte, a vlastne ukáž to tam, takže zisk 24 tisíc. 67, 92 tisíc. To je už. Výborné. Dobre, koľko máme? 1950 a ja potrebujem 1719 mám. Jo. Čo znamená, že toto auto si ideme dať umyť a už si ho môžeme dať na stojan, takže ja vám to potom v zozname ukážem, kde to vypadá. Takže umývarka. Ideme si umyť ešte auto. Čo nás čaká na budúce? Však tam není už ani farba poriadne, to je len hrdza. Ale pravdepodobne čierne, že? No ty kokso, tam ani motor není, nie je to ešte farba. No dobre, ideš na jednotku. Na jednotku. A mohli by sme si ešte potom, ja uvidím ešte, musím pozrieť vlastne zozname, že ktoré auto by sa nám tam hodilo ďalšie do zoznamu. No dobre, v každom prípade z tejto hry by to bolo všetko uložiť a vlastne vypadnúť, hej, stále to. A ideme na zoznam. Jo. Takže ideme sa pozrieť ešte toto tu, zoznam, a to by bolo všetko potom v tom prípade. Takže ukončiť, jo. A to ešte na konci si dáme malovanie. Čo znamená, že to dáme sem. Aby ste to videli aj vy. A súbor otvoriť. Myslím, že to bola hneď prvá zložka, jednotka. Jo. A už tam vlastne máme tieto dve auta, čo som vlastne teraz riešil, takže ten teraz máme toto červené, červené. A ešte vyplniť farbu. Hviezdičku si daj, jasné. Hviezdička, vyplniť. Jo. Takže toto auto máme už spravené. Ako môžete vidieť, DLCčko, to je elektromobil, máme už všetky spravené. A takisto už môžeme dať aj toto SUVčko. Dobre. V každom prípade teraz som si nahodil sem na stojan toto auto a myslím, že tam máme okrem ešte toto Camaro 2016, ale na to som ešte netrafil. 2014 máme hotové, máme ešte jednu garáži, že si budem robiť pre seba. A 2016 potom je ešte zóna, to je asi tak všetko, čo sa týka tohto tu jednotky uložiť. No a čo by sme si mohli počkať, ja to pozriem ešte v zozname, keď tak, kde máš malovanie. A ja si skúsim hodiť ešte dvojku, aby ste to videli, ešte dvojku, že čo nám tam chýba, otvor, ktoré auto by sme teoreticky mohli robiť ešte. A toto mám tiež kúpené, takže ďalšie SUVčko. A potom to je séria takýchto aut amerických proste. Toto tu mám zelené, sivé, modré, žlté. Takže tuto máme dosť tých aut, ktoré by sme sa vlastne mohli. Takže dáme si tam teoreticky ďalšie SUVčko. A to myslím, že to je... Čo to je Land Rover alebo niečo také, hej, na ten spôsob. Takže v každom prípade dáme si ďalšie SUVčko a pôjdeme po poradí, keď tak. Hej, auta niektoré mám nakúpené. Takže pôjdeme popravať, ja s týmto žltým nie som si istý, či ho mám, nemám, ale v každom prípade ho tam potom dohodíme. OK, dobre, takže SUVčko tam nahodím vlastne ďalšie, aby ste videli. Dobre, v každom prípade z tohto videa by to bolo všetko, nezabudnite lajkovať, zdieľať, komentovať, v každom prípade dúfam, že ste sa bavili a majte sa krásne a čau čau. Takže dáme zase plochu. A ja by som tam mal, počkaj, ale toto musím ešte spraviť, toto tu, že ja tam musím nahodiť záverečnú plochu, že, lebo toto mám spravené zvlášť, vidíte, že je úplne zmenená plocha, tak musím dať záverečnú plochu, hej, lebo ja to, tak toto nepôjde, hej. OK, čau, čau. No, dobre robíš, deti to, ide ti to, hej, fajn.